To tě posílí. A tečka. Na zdraví. Aby nachádzať na osvoj Wi-Fi, budú cestujúci prestupovať na Google. Kanál by mal predbežne spájať úsek medzi Molecovou a tunelom. Či sa gondoly preplavia cez tunel aj do Starého mesta, to už je otázka na primátora Bratislavy. Už sme v intenzívnom rokovaní s hlavným mestom a ukázalo sa, že pán primátor je veľmi naklonený danému projektu. Jseš v pohodě? Jo, prosím tě, naši přijeli už dneska. Snad ti to nebude vadit. Někdo mě hlídat musí. Můj praděda. Ten byl tipnej vždycky. To je moje tetička. To je strýc. Nějací bratranci. Prosím tě, to MC musí dělat na druhou. Chápeš to, strýcu? Teď ne toho, že já tady vysluji něco strýdovi a Albertovi, prosím. Chápeš to? Jinak to nevíde. No, frása, a je zniknu spánku. Čápka moja, pome doma. Já bych chtěl být zvolenej.
Nechej se jemně. Jel by jsem vždycky střízlivej. A nebe v blbý keci. A jestli si mě zvolíte, starou se velký věci. Nebudu běl do Opavy. A všetky všem poslovím.
práve motýlka, protože mám močací křidílka. Chlastal se mnou a já s ním, dokud se já chlastat naučím. Na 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 na. Pána som spoznal na liečení na Prednej hore. Patril tým lepším pacientom a hneď som objavil jeho
nesporný talent. Ponúkol som úlohu v seriáli Vtedy na devine a Vlado to úžasne zvládal. S prvým dielom sme získali množstvo ocenení na mnohých festivaloch. Moja spolupráca s Lacom začala prvým filmom Vtedy na devine a prvé dve časti mali ohromný úspech u divákov. No ale tretia časť bola totálny prepadák a túto časť sme ani natočili, lebo neboli peniaze. Čo sa týka tej tretej časti, tak ľudia tam vôbec nepochopili niektoré mysteriózne prvky, ktoré tam boli a hlavne nechápali, ako je možné, že pištolníci, ktorí boli zastrelení v prvých častiach, tak ešte hrali v tej tretej časti. Diváci nás úplne vypískali, žiadali naspäť peniaze za vstupné a dokonca niektorí žiadali vrátiť peniaze za cestovné lístky na električku. Tečko, nebo si dáš páreček, alebo si tady máme šunčičku. Dám si kuřátko, štehínko třeba. Vem si chleba, já mluvím s kočkou. Když si báječnou ženskou, vezme báječný chlap. Tak mají báječný život, plnej báječný chlap. Dáváme cenu aj 54 rokov. Tento čtvrtok, čo bolo.